Celý môj doterajší život ovievala história len slabým vánkom. Mnohých iných zasiahla ako výchrica. Niektorých zničila, iných zdvihla do výšin. Osud jedného z nich, dnes už lekára, som si vypočul v jednom bez nadsázky skvelom podcaste. Ešte ako medic sa stal jedným z vyvolených našej nežnej revolúcie. Rozprávač a človek par excellence. Hrdina podcastu už viac než poldruha roka pred nežnými dňami novembra 89. bojoval za vieru. Ja som vtedy súbežne za vierku. Hrdina, tretiak na medicíne, sa zúčastnil bratislavskej sviečkovej demonštrácie, kde ho zasiahlo aj vodné delo. Policajný spolcano wellness v sichravom marci. Masáž obuškov je menej príjemná ako byť zvierkou v kazačku, kúsok od Národného divadla v bývalom bystre na Šavku. Pred divadlom horeli a zhasínali sviečky, revolúcia sa rozbiehala, zatiaľ čo v kazačku panovala podvečerná pohoda. Sichravý marec nás zvierkou odradil od účasti na sviečkovej. Vedeli sme o nej. Po zahrievacích pohárikoch sme sa rozhodli tam neísť. Až tak nemáme radi sichravú sviečkovú. Vtipkoval som. Usmieval sa na vierku. Bývalý medic z podcastu získal na námestí pred divadlom historickú skúsenosť. Možno aj chrípku. Ja som ten večer získal len až žiadostivú vierku. V novembri 89. mal aj do Československa zavítať výchor zmien. Jeho prvým nárazom bol protestný pochod študentov. Stalo sa to 16. novembra. O 17. hodine na Mierku vytvorili ľudskú reťaz. Držali sa za ruky, posúvali sa ulicami. Niekoľko desiatok odvážnych sa k nim pridalo, takmer 400 hrdiel skandovalo slobodu. Cieľom hada nespokojných bola filozofická fakulta. Verejná bezpečnosť nezasiahla, že vraj to zariadil mestský šéf komunista Šlapka. Nepovolená demonštrácia pri univerzite sa skončila. Ja som sa o tejto historickej udalosti dozvedel až po rokoch, napriek tomu, že štart tohto prelomového diania bol na skok od Flöglovej. Tam som vtedy býval. Vzdušnou čiarou 200 metrov od Mierka, od miesta zrodu povestného protestného ľudského reťazca. O 5. po obede som však na byte alebo v jeho okolí nebýval. V tom čase som sa trápil na ústave akadémie s doktorandskou Odysseou. Prípadne som niekde v meste na čierno doučoval, aby Odysseus hladom neskapal. Ďalšiu príležitosť zapojiť sa do historických udalostí som však už neminul. Konala sa 22. novembra. Bol utorok. Na rozdiel od študentskej demonštrácie 16., o ktorej nebolo ani predtým, ani potom nič v novinách, v televízii alebo rozhlase detto, o demonštrácii večer pri soche Hviezdoslava som sa dozvedel. Od Bohuša spávala s ním, často u mňa, revolucionárska skoro Šlapka. O čom sa rečnilo pri soche si už nepamätám, len to, že to bolo revolučné, občianske a antikomunistické. Oznámili nám aj ďalší plán. Na dopoludnie nasledujúceho dňa sa zvolala ďalšia demonštrácia. Mala byť pred Justičným palácom, aby sa podporila nejaká v Justičáku zabasnutá Peťka. Babi máme radi, pôjdeme. Dohodli sme sa, Bohuš a ja. Dlho očakávané zmeny sa rozbiehajú, skonštatoval som na Flöglovej na svojom podnájme. Nebol som sám, bolo so mnou aj moje rastúce nadšenie. Ďalšie domino prosovietskej ríše padne. Pokračoval som nahlas, pozerajúc sa do špinavého zrkadla v kúpeľni. Nácvik prípadného prejavu z pódia, skazateľnej revolúcii. Čo ak zajtra pri Justičáku aj ja sa stanem rečníkom? Pomyslel som si. Ráno som napísal svoju ľútosť a ospravedlnenie na papierik za to, že som svojou pasivitou podporoval režim. Komunistov som uznával len vtedy, ak boli nimi z presvedčenia. Takých však bolo v štatostrane málo. Prevažovali tam klamársky prospechári. Naštvem ich, rozhodol som sa. Svoju cedulku nalepím na sklo vchodu ústavu, kde pracujem. Ústav polymérov Slovenskej akadémie vied. Nech vidia, že sme sa zobudili. Našiel som aj čistú posteľnú plachtu. V kancelárii z nej spravím transparent. Už som aj vymyslel heslo. UV, vláda, Jakeš preč, premenej znalých. UV tu nie je svetlo, ale ústredný výbor komunistickej strany.
a Jákež nebol hokejista, ale prvý tajomník UV, šéf československých komunistov na úrovni kôla z plota. O 10:00 som bol pri Justičnom paláci. Vtedy môj odkaz už možno strhli z vchodových dverí ústavu. V ruksaku som mal svoj transparent. S Bohušom a jeho tradičnou kamoškou dúfam, že sa nedozvie, že som ju nazval šlapkou, samozrejme som. Sme sa zaradili medzi demonštrantov. Bolo nás 2 alebo 300. Hneď vysvetlo, že uväznená nie je Peťka. Vo väzbe je 5 disidentov, tá slávna, teraz už bratislavská Peťka. Skandovali sme a tlieskali. O mojej reči z tribúny nemohlo byť ani reči. Po demonštrácii sme hodiny sedeli v nedalekom Budvare. Boli sme 3, Bohuš, tá Iveta a ja. Pív sa cez nás pretieklo akurát tak 3, 4 či 5 na osobu. Okolo 3:00 sme sa vydali do mesta, kde sa konala prvá veľká zamatová demonštrácia. Na začiatku obchodnej som vytiahol z ruksaku transparent. Rozvinul som plachtu. Jeden horný roh som držal ja, druhý Bohuš. UV, vláda, Jákež preč, mohli čítať ľudia. Nikto nás nezastavil. Potom spadol reklamný kandeláber nad vchodom cukrárne na konci tentokrát tunela vedúceho na námestie SNP. Vyliezol som totiž na stĺp, alebo čo, pri vchode, aby som na kandeláber zavesil plachtu. Ten ale revolučné heslo neuniesol. Že by komunista? Pristúpili k nám 2 muži v civilách. Občiansky preukaz, povedal jeden. Revolucionár, nevidíte? Poznamenala Iveta. Čo je na tom zlé? Pýtala sa. Pôjdete s nami, povedal druhý. Prosím, prosím. Neberte ho, takto Iveta. Poslúchli, žal. Mohol som sa dostať do justičáku ako hrdina s titulom posledného zatknutého disidenta. Dodnes to ľutujem. Vietor historickej udalosti ma len znovu ovial. Vyvoleným zamatových zmien som sa nestal. 3 dni na to, v sobotu ráno, keď sa už všetko vyjasnilo a revolučný zamat zvíťazil, som pri slovenskej televízii na námestí SNP, dnešné ministerstvo kultúry, založil prvý bratislavský Hyde Park. Pomocou krabice s nápisom Hyde Park, pripevneného na vrchol násady od metly. Vzniklo miesto pre slobodné vyjadrenie názorov. Prišiel sa pozrieť aj Bohuš. Vypočul si môj otvárací prejav, ktorý som predniesol, stojac na lavičke. Prítomný bol aj Stano Háber, kamarát a reportér televízie, ktorý sa tam akurát ponevieral s mikrofónom. Po prejave ma aj vyspovedal, no žiaľ, rozhovor do vysielania nedal. Sláva ma opäť obišla. Ale Hyde Park fungoval. Z lavičky sa k okolo idúcim prihováral všelikto. Niektorí sa zastavili a vytvoril sa hlúčik. V mojom provizornom Hyde Parku si ľudia vylievali srdce, odzneli nánosy a honosy života v reálnom socializme. My s Bohušom sme nedaleko, v srdiečku, ktoré už dnes neexistuje, tiež liali. Pivá do svojich hrdiel. Medzi 2 pivami sme sa išli pozrieť k Hyde Parku, zasmiať sa a zabaviť. Pre nás sa revolúcia už skončila,